a Belasi teda druhýkrát v tejto sezóne na domácom ihrisku kompletnú prípravu absolvovali na ihriskách súperov, pretože sa menila hracia plocha a ten koberec je naozaj na nepoznanie v porovnaní s tým, na čom domáci hrávali v minulej sezóne. Dnešný duel povedie rozhodcovská trojica, štvorica samozrejme, ale na ihrisku vidíme teraz trojicu na čelo s Michalom Očenášom, asistentmi budú Andrej Hrmo, Juraj Halíček, no a štvrtým náhradným rozhodcom bude Peter Kráľovič. Pokyn dá Michal Očenáš. V tejto chvíli sa tak stalo. Rozohrávajú teda Belasi, Vernon DeMarco. Akvetadze na ľavej strane. Pripravuje si loptu na center, alebo prienik do 16. Na zadnej žrdi Erik Ramirez. To bola pridrhá hlavička, ale pripravil si loptu na zakončenie. A následne mohol by na tehelnom poli zotrvať dlhšie. Venujme sa priamému kopu Davida Holmana. Kukučka sa natiahol v svojej pravej žrdi. Močné chúdky, hodil si to na pravačku a z toho pramení rohový kop, ktorý skončil na hlave Abenu a jeho hlavička na ľavej žrdi. Nebezpečenstvo trvá, ale ktorý ju až teraz posunul srbskému defenzívnemu stredopoliarovi Kmeď. Lopta na Kupusoviča. Adrian Chovan teraz potvrdil svoju výbornú formu, pretože tá lopta by padala do brány. A opäť podržal svoj tým. Pozrime sa na to ešte raz. Kmeď výborne obalil tú centro. Hrčár. Pekný prechod do útoku v podaní Belasich. Prakticky na jeden dotyk sa dostali snáď cez 30-40 metrov a napokon sa dostavil k lopte v nebezpečnom priestore. Na zadnej žrdi je Čakvetadze. Pripravil si loptu na strelu Kukučka. Výborný zákrok Trenčiansk. Pred vlastné pokutové územie a Čakvetadze to opäť skúša individuálne. Opäť sa rozhodol pre navedenie lopty na stred ihriska. A loptu posúval až tak, že sa dostala k Hrnčárovi, ktorý strelou, ktorá nevyzerala vôbec nebezpečne spoza 16-ky, prekonal doteraz výborne chytajúceho Michala Kukučku. Slovan vyhráva v 36. minúte nad Trenčínom 1-0 po gole tohto muža Dávida Hrnčára, odchovanca bratislavského Slovanu, ktorý sa cez viaceré hosťovania vrátil do našlo Erika Ramireza. David Holman má pred sebou priestor. Na ľavej strane sa mu ukazuje Čakvetadze. Tokrát si to hodil na ľavú nohu a posúval loptu na Holmana. Jeho zakončenie. Ale Srmu loptu vykopol. Len Gakbovi, Hrnčár. Stál loptu. Posunul ju na Greena. Trojica hráčov Belasich v pokutovom území. Sa tentokrát lopta dostala. Erik hráčov dostala. Teraz musia všetci uháňať smerom k svojmu pokutovému územiu. Čakvetadze otáča loptu na Ramireza, ten si ju dokázal spracovať a nedáva gól. Opäť cítil na chrbte stoj. Stredom postupoval Lovad, úplne voľný Green versus Kukučka, 2-0. Tak to, čo som avizoval, že hoci doteraz tá offsideová pasta Trenčanov za každým sklapla, teraz sa to nepodarilo, pretože za obranou líniou si našiel priestor Andrej Green. Tá pozícia vyzerala veľmi dobre, až tak dobre, až som chvíľu zapochyboval, či nie je offside, a kontroloval som zástavku asistenta rozhodcu. Ale napokon mohol Green zakončovať a Christian Ramirez. Hracie pole je čím ďalej tým viac roztrhané. Hráči Trenčína sa už vracajú len tak na polovicu, otočka na opačnú stranu. Barsegia na Greena, ten si loptu naváža na pravú nohu. Na zadnej žrdi zakončoval Mustafič, výborný Kukučka. Tak toto bol. Kava. Andrej Green. Kankava. Šiel Juraja Kucku v 16-ke, ten si loptu naváža na strelu Kucka. Gol! Slovan Bratislava vyhráva 3-0. A Juraj Kucka sa ide predstaviť domácemu kotlu. Zdá sa, že v očakávaní prírastku do rodiny a zvyšuje na rozdiel triedy v 82. minúte. Naozaj išiel si za tým gólom v posledných pár minútach a aj sa mu to podarilo. Nad jej rámec a budú hrať ešte ďalšie 3, takže 90 sekúnd.
Ešte uvidia fanúšikovia na tehelnom poli a možno uvidia ďalší gól. Barsegian Hladarnčára, ktorý dáva druhý gól. Tak, toto je zápas od Chovanca Belasík. V mládežnických kategóriách dokonca hrával na hrote útoku, bol najlepším strelcom tretej ligy. No a na ligový gól v drese Belasík čakal 25 zápasov po svojom návrate. V príchode zo Zlatých Moraviec a je z toho hneď. Green si pýtal nedovolený zákrok, hra pokračuje, Kankava posiela loptu do 16-ky, odvrátil Pires. A v tejto chvíli prichádza záverečný hvist z píšťalky hlavného rozhodcu Michala Očenáša. Bratislavský Slovan bez väčších problémov zvíťazil nad Trenčínom 4-0, pripísal si prvé víťazstvo v tejto sezóne a vôbec